Teraz troška k bezpečnosti. V podstate písal som vám nedávno, že sa šíria cielené manipulácie internetom, kde sa vás podvodníci snažia zmanipulovať, aby ste klikli na nejaký odkaz alebo si stiahli nejakú prílohu z mailu alebo zadali nejaké svoje údaje, ktoré potom oni následne zneužijú. Odkiaľ vlastne tí útočníci vedia, že vám majú takýto útok poslať. V podstate oni o vás nevedia, oni v podstate zistia z nejakého servera alebo z nejakej služby si zakúpia vaše údaje o internetovej adrese, čiže o vašom e-maili. Hej. Čiže to je normálna vec, to sa obchoduje, zvlášť keď si poriadne neprečítate nejaké podmienky spracovania osobných údajov, ktoré sú napísané častokrát malými písmenkami. Čiže pozor na to, komu dávate svoju e-mailovú adresu a kde ju zverejňujete. Takisto často chybou býva, že na stránke, napríklad aj na našej škole, ak si dáme našu školu, čiže Moskovská, vidíme, čo nám to nájde. Áno, čiže toto je naša škola, keď si dáte kontakty, tak tu navidíte e-mailové adresy zverejnené. Je dokonca tu na si pani zástupkyňa už zverejnila novú mailovú adresu, čo podľa mňa neurobila veľmi dobre, pretože začnú chodiť práve tieto útoky. Čiže to existujú programy, ktoré sa špecializujú na to, že prechádzajú všetky internetové stránky a zbierajú všetky adresy, čo tam nájdu. Ako sa tomu dá vyhnúť? V podstate takým najjednoduchším spôsobom je, že neuvádzajú adresu priamo, ale napíšu nejak takto tú adresu, hej, že peter.mraz@zmos.sk, hej, že ten, čo chce, tak si to v tom texte prelúští a napíše to správne a tie stroje potom nemajú šancu. Môžete to dať, aby to bolo lepšie čitateľné, do takéhoto tvaru. Teraz už to je lepšie čitateľné. Ďalšia možnosť je napísať tú adresu a vložiť to do toho mailu, na tú stránku ako obrázok. Čiže z toho obrázka človek si to prečíta, ten stroj by musel použiť nejakú umelú inteligenciu. To znamená, že je to zase sťaženie. Samozrejme aj to sa dá. Hej. Najlepšie je v podstate to neuvádzať vôbec a mať tam nejaký kontaktný formulár, cez ktorý vás tam ľudia kontaktujú a nejaký program na pozadí to odošle potom na váš e-mail. Ďalší problém je, keď sa chcete niekde registrovať. Viete, že keď si chcete objednať tovar, musíte sa zaregistrovať. Napríklad idete do toho obchodu, budete tam nakupovať raz v živote, ale oni tam vaše údaje majú k dispozícii, v podstate stále je to ich databáze. Oni tú databázu niekomu môžu predať, môže sa im tam nabúrať nejaký útočník, získať všetky e-mailové adresy.
s týmto je tiež problém, takisto sa môžete na nejakých nelegálnych stránkach nejakú hru sťahovať alebo ja neviem už čo. Hej, tam tiež dáte svoju e-mailovú adresu a tam často býva práve tými malými písmenkami napísané, že vlastne vaše osobné údaje budú použité na komerčné účely a budú poskytnuté tretím stranám a tak ďalej. A vlastne vy keď dáte súhlas, tak síce legislatíva na Slovensku hovorí, že ten súhlas sa dá odvolať, takisto v celej Európe, čiže už ak je tá služba prevádzkovaná v Európe, tak európske spoločnosti by mali umožniť odvolať súhlas so spracovaním údajov. Že ako náhle je to predané, tá databáza do nejakej krajiny tretieho sveta, ktorá nemá, kde tá legislatíva neplatí, tak v podstate ten súhlas už neodvoláte nikdy. Ako sa voči tomu dá brániť? Existujú tzv. Jednorazové maily. Napríklad máte jednohodinový e-mail, ktorý sa môžete si ho vytvoriť, bude platiť len jednu hodinu a počas tej hodiny sa môžete napríklad zaregistrovať do toho e-shopu, objednať si tovar a po jednej hodine tá vaša e-mailová skránka už nebude fungovať. Potom sú nejaké 24 hodinové maily, kde si môžete vytvoriť mail na 24 hodín a takisto v podstate čakáte, vlastne do 24 hodín určite vám príde nejaká odpoveď z toho e-shopu, že ste nejakú objednávku spracovali a tak ďalej. Čiže takisto keď chcete už silou mocou nejakú hru sťahovať z nejakej skránky, kde to od vás pýta e-mail, tak nedávajte tam nikdy svoj súkromný e-mail, ktorý používate na komunikáciu s rodinou a priateľmi, spolužiakmi a tak ďalej. Dajte tam takýto jednorazový e-mail, aby váš mail bol ochránený. Takže takýmto jednoduchým spôsobom sa to dá riešiť. Takisto pozor na spoločnosti, ktoré poskytujú nejaké údaje, nejaké lotérie alebo súťaže v kamenných obchodoch. Tam si môžete zriadiť v podstate nejaký ešte svoj druhý mail. Tých schránok môžete mať na internete aj 10. Aj v Gmaili si môžete vytvoriť aj viac mailov. Takisto môžete mať jeden mail na také súkromnejšie účely a jeden mail, na ktorý budete dávať do týchto kamenných obchodov a kde vám budú chodiť ponuky od letáky, od spoločnosti, kadejakých parfumov a neviem čo všetko. Alebo náradie z obchodov pre kutilov a tak ďalej. Čiže využívajte viac tých e-mailových schránok. Neposkytujte stále tú istú adresu. Jednu si nechávajte naozaj pre súkromné účely a jednu dávajte na takéto verejné účely. Hej. To je asi tak všetko ohľadne bezpečnosti, čo mi teraz napadá. Samozrejme antivírový program, ak máte, nič nepokazíte, určite vás bude chrániť váš počítač, ale spoľahnúť sa na to, že vás ochráni pred najnovšími hrozbami, sa nedá. Hej. Že je dobré ho mať, ale nie je to 100% ochrana. Preto musíte rozmýšľať a chovať sa tak, aby ste sa vyhli takýmto útokom a podvodným e-mailom, ktoré vás dokážu zmanipulovať. A to nie len proste ľudí neznalých, ale aj ľudí, ktorí sa vyznajú, sa častokrát stane, že
na takéto maily kliknú a nechajú sa zblbnúť. Hej.